Aby ste si zachovali krásu a mladosť pleti, je potrebná systematická starostlivosť, čistenie, obnova, výživa. Body Architect Fluid Balm bol vytvorený ako tretí a záverečný krok systematickej starostlivosti o pleť. Po použití gélu a peelingu je pokožka lepšie pripravená na aktívne zložky. Preto balzam pomáha intenzívne hydratovať pokožku, obnoviť jej ochrannú bariéru, dodať jej hladkosť a žiarivosť. Jednou z kľúčových zložiek je fermentovaný olej šunko. Fermentácia je prírodný biotechnologický proces, pri ktorom sa veľké molekuly rozdeľujú na menšie. Vďaka tomu aktívne látky hlbšie prenikajú do pokožky. Výsledok sa objavuje rýchlo a stáva sa viditeľným. Mladšia a pevnejšia pokožka. Aktívne zložky pre pohodlie pleti, hyaluronát sodný, prírodný zvlhčovač a štrukturálny prvok pleti, ktorý účinne zadržiava vlhkosť až 1000-krát viac ako svoju hmotnosť. Bisabolol upokojuje pleť, je to prírodná aktívna zložka získavaná z éterického oleja harmančeka. Extrakt zázvoru podporuje mikrocirkuláciu a svieži vzhľad pleti. Spoločne tieto zložky pomáhajú pleti vyzerať hladšie, elastickejšie a starostlivejšie. Formula obsahuje aj cenné rastlinné oleje. Najcennejšia je olej murumuru zo semien brazílskej palmy. Pomáha zjemňovať pokožku, udržiavať jej elasticitu a ochrannú bariéru. Ešte jedna špeciálnosť vzorca – jemný efekt žiarenia. V zložení sú mikroskopické svetloodrážajúce častice. Pomáhajú vizuálne vyrovnať tón pleti a vytvoriť jemné žiarenie. Body Architect to nie je len starostlivosť, ale aj pocit. Aromat balzamu, inšpirovaný rafinovanou parfumérskou kompozíciou od Louis Vuitton, sa postupne odhaľuje. Najprv citrusové tóny, potom ovocno-kvetinové akordy a jemná pyžmová stopa. To završuje rituál starostlivosti príjemným aromatickým akordom. V systémovej starostlivosti Body Architect má každý produkt svoju úlohu. Gel čistí, scrub exfoliuje a Fluid Balm vyživuje a obnovuje. Spoločne pomáhajú dosiahnuť žiarivejšiu, mladšiu a pevnejšiu pleť. Vyskúšajte Body Architect a objavte prémiovú starostlivosť od Michy.